V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa Šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam Šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás, raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skoncujem. Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelové vyhrášky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého Šmolka. Šmolko, bál sa naozaj výborne, hodí na náš piknik. Veru, chytaj. Ja mám najradšej zákusky. Chytaj, máš krtník. Tá hra sa mi skutočne páči. Už bežím. A mám ju. Hej, toto nie je naša šmolkolopta. To je kryštáľová guľa a má nádherné farby. Kto vie, či sa dá zjesť? Vezmime ju do dediny. Výborný nápad. Už bude večera však. Tuším, sú v pasci. Trolovia moji, čoskoro ovládneme horný svet, tak ako vládneme v dolnom. Ale, Craig, slnečné štíty nie sú hotové. Nemôžeme vyjsť na svetlo. Je nás málo, nestačíme robiť aj štíty, aj udržiavať oheň. To sa skončí. Čo skoro na nás bude robiť tá šmolkovská háveť? Tatko Šmolko, necítim sa dobre. Nemôžem umrieť. Nie, máš len plné brúško. Asi to bude z tých orieškov, alebo zo šmolín, a možno z tých dobrých húb v lese, alebo z divej cibule, alebo zo slnečnicových jadierok. Na škrtník dosť, je nám z toho zle. Neznášam hríby. Teraz pekne lež a ja pre teba vyšmolkujem nejaký liek. Áno, tatko Šmolko, už nikdy nebudem jesť. No, len výnimočne večeru. Máš škrtník, pozri, čo mám. Keď chceš, požičiam ti ju. Ďakujem, všemajster. Aha, to som ja. A všetky dobroty, o ktorých som iba sníval. Cítim ich až sem. Vítaj, otrok. Ja som otrok? Počkaj, kto si? Čo to robíte? Hej, máš krtník, priniesol som ti niečo, čo ťa poteší. To som ja, máš krtník. No tak kde zase si? Hej, máš krtník. Jej, čo to je? To je zrkadlo, iba že lepšie. Čačkoš. Máš krtník, čo tu ty robíš? Teda vlastne, čo tu ja robím? Prestaň a pracuj. Áno, pane. Áno, pane. Ten vývar je hotový zázrak. Zvláštne. Nevidím žiadneho Šmolka. Kde je farmár? Aj Chrabroš, ten by tu mal rúbať drevo. Ani Šmolinka po sebe neodložila rebrík. No tak, kde ste všetci? Pozrite, to som ja. Uprostred kvetov. To je záhrada mojich snov. Nie, to som ja. A mám silu, o akej som sníval. A ja mám úrodu, o akej sa bojím aj snívať. Ja! Len čo sa dotknú kryštáľovej gule, všetci budú zaraz tu. Trkva si akýsi. Daj mi, nebuď lakomec. A ja chcem vidieť. Tak už dosť, veď ho zadusíte.
tak, kde je maškrtník? A čo tu robí tá kryštáľová guľa? Ja som ju našiel, tatko. Však je šmolkovská. Vidieť v nej všetky naše sny. No, veď snívať treba, o tom niet pochy. Ale bez usilovnej práce sa sny nesplnia. A teraz všetci do práce! Ach nie, veď to som ja. Och áno, achú mám autoritu. Správne, šmolkovia. Dotyk, dotknite sa. Čo to urobil? Mlč! Čo si nevidel, ako sa rozbila? Ďaka šmolkovi. Aspoň ostatní nevlákajú do pasce. No, ale vlákajú. Hej, vylož ďalšiu guľu. Na čo čakáš? Veď sa šmolkom páčila. Určite si po ňu prídu. Jaj! Do roboty, otroci! Dobre, šmolkovia, snívanie sa skončilo. Vezmite maškrtníka a čačkoša do práce. Stoj, počkaj, všemajster. Myslíš si, že by sa dala nájsť ešte jedna takáto kryštáľová guľa? Nuž, tak to naozaj neviem, ale pozriem sa. Dobre, choď ju hľadať. Už sa neviem dočkať, kedy uvidím svoje sny. Tuším, to bolo tu. Jej, asi mám dnes šťastný deň. Hej, čo je to za zvuk? Tam puste! Všemajster! Čo tu robíte vy dvaja? Tá kryštálová guľa, ktorú si našiel, nás vtiahla dnu. A tí zlí trolovia nás nutia robiť až do vyčerpania síl. Bež po pomocky, môžeš. Nikam sa nepôjde, iba ak do práce. Jaj, privediem posily. Bež, všemajster! Za ním! Nesmie nám utiecť! To slnko bezpäť! Blázni! Utiekol vám! Teraz upozorni ostatní! Čo máme robiť, Greg? Môžeme spraviť iba jedno. Poďte za mnou! Tátko Šmolko! Tátko Šmolko! Dobre, všemajster, našiel si ju. O, nie, tátko Šmolko, nie. Počuj, keď skončím, požičiam ti ju. Ale, tátko Šmolko, veď to je pasca. Viem, viem. Čože, pasca? Maškrtník a Čačkoš sú zajatí, a to len kvôli nej. Skús mi to všetko povedať od začiatku. Chrabroš, kde si zmizol? No tak, prestaň sa ulievať. Tatko Šmolko vravieva, čo môžeš spraviť dnes, neodkladaj na zajtra. Výborne, kopte ďalej. O chvíľu tu budeme mať všetkých modrých krpcov. Sto šmolkov. Asi som zo slnka dostal úpal. Ach, kukurica rastie do zeme a nie do neba. A potom som utekal sem. Muzikant, trúb na poplach. Kde sa všetci schovali? Zmizli, tatko. Kam by zmizli? Ty si zo mňa uťahuješ však. Jaj! To tí trolovia. Neznášam trolov. Hej, pusti ma! Vidlo, tržte taká šmolka! Čahajte! To svetlo! No, takže trolovia sa boja svetla. Ale chutia im šmolkovia. Do hore, tam je to bezpečné! Tatko Šmolko, idú sem cez podlahu. Čo spravíme? Počkaj chvíľu, už to mám. Ak nás môže tá guľa stiahnuť do podzemia, potom musí k ním doviesť svetlo. Ó, trolovia, tento hnusný čin sa vám len tak neprepečie. Vieš, komu sa to neprepečie? Tým dvom hore. Greg, naša hlavná guľa má nejakú poruchu. Slnko, otočte ju! Poďme, tuším, to funguje. No. A teraz ste v
schody! Nech nevniknú dnu ani von! Áno, Crack. Ach, to hnusné svetlo. Je to rovno pred nami, hneď za týmto. Tak, ty si troll alebo šmolko? Troll. V poriadku, prejdi. Tato šmolko! Dovolíš, požičiam si tvoje kladivo. To je zas čo? Ich svetlo sa stratilo. A oni sa stratili s ním. Na čo ešte čakáte? Jaj, nemáme! Zase nás dostali. Šmolkovia, držte, držte! Držíme, Dobre, trolovia, zas sa mi všetkých pochytal. Nehaj svetlo, nie, nie, svetlo! Crack, praskla hlavná guľa. Aj tak už bola zbytočná, keď šmolkovia odhalili tajomstvo. Poďme kopať, musíme preniknúť hlbšie. Už sa nikdy nesmieme dostať tak blízko k povrchu zeme. Nie, nenávidím kopanie. Na tie zotrokov je to otrava. Menej reči, viac pracuj! Aspoň je s nej dobré zrkadlo. Ale čo, keď už neukazuje sny? Vymyslela som pre ňu novú hru. Môžem, chrabroš? Jasné, šmolinka. Ideš! Super! Hej, ja sa chcem hrať. Ja som na rade. Ja som na rade. Chceš sa hrať? Nie, čaká ma veľa práce. A keď všetci splníme to, čo máme, môžeme si spoločne zahrať. Áno, tak to, Šmolko. Zása! Veru, kto len robí a nehrá sa, môže z toho ohlúpnuť.